Táto krajina je droga. Čistá, koncentrovaná, monochromatická droga. Niekedy ani nevidím, čo točím, pretože displej je čierny. Točím, lebo je to nejaký program dňa. Spôsob, akým urýchľujem disipáciu slnečnej energie. Mám pocit, že za chvíľu odletím aj s tou búdou. Neviem, ako zaspím v tomto vetre. Snívalo sa mi, že som fosília nejakej rastliny, ktorá existovala pred miliónmi rokov a teraz čaká zamrznutá v lade na nový život. Tučniaci, túlenie, ľadovce v rôznom osvetlení. Keďže oni nemôžu vyslať vlastné správy, mám pocit, že ako hmota s vedomím mám voči nim túto povinnosť. Nepamätám si, že by som niekedy cítila taký pokoj. Na tomto mieste stačí proste len byť nažive.